Takže máme po prvom zápase novej sezóny Nike Super Ligy 2021-2022. O tento zápas sa postarali tými Trenčína a Bratislavy. Výsledok tohto úvodného zápasu je 3-3. Pred mikrofónom, respektíve pred kamerou, máme Šimona Chaleného ako zástupcu Bratislavy. Šimon, dnes veľmi ťažký zápas proti dobre hrajúcemu Trenčínu. Prehrávali ste 3-0, ale dokázali ste sa v posledných minútach schopiť a uhrať teda remizu. Aké sú tvoje pocity po zápase? Pocity sú super, na to, že sme začali hrať od 20-25 minúty. Je to veľmi cenný bodík, Trenčín veľmi dobré mužstvo. Poviem tak, že to je taký šťastný bodík, no bolo to aj posledné stredy, sme vyrovnali na 3-3. Tak všetko asi. Áno, dá sa povedať, že možno z pohľadu Trenčína je to trošku krutá remíza. Vy v posledných minútach ste vyťažili doslova maximum zo všetkého, do čoho ste sa dostali. Dokonca Trenčania vám pomohli aj vlastným gólom. Myslíš, že tento vlastný gól zlomil Trenčíne ako v hlave a vás posadil na koňa? Určite to nepomôže v zápase, keď si dáte vlastný gól, tak to ošemetný, ešte aj to bolo vlastne strela, dali sme gól, dal si, oni si dali vlastný, už to bolo 2-3, 5 minút dokonca, už to bolo také na vrátkach a no, bolo to, hovorím, časný gól sme dali mi na konci, škoda Trenčína, mohli mať 3 body, no, neuhrali si to. Možno viac skúsenosti a mali by 3 body oni. Ty si strelil dnes 2 góly, asi najdôležitejšie ten posledný, v nadstavenom čase, doslova v posledných sekundách, bola tam štandardná situácia, chlapci v tvojom týme mali jasno, že Šimi, choď ty, vedel si, že prestrelíš všetko, čo je pre teba, lebo si známy, že si bombardér, máš tú bombu v nohe, tak vedel si, že by mohol dať ten nový gólik? Vždycky to kopem, že zavrem oči a vystrelím, teda čo to dá, ale tak vyskúšal som, že povedali, že sa otvorí múr, múr sa otvoril, tak som to obalil, čo sa nestáva u mňa vôbec často. Padlo to tam, sme šťastní, že máme bodík. Pre teba dnes aj premiérový štart v Nike Superlige, pardon, nie, ale v bratislavskom drese, by som tak povedal. Ako hodnotíš ty, respektíve ambície týmu do tejto sezóny? Pretože Bratislava má vždycky tie najvyššie, tak dnes prišla trošku obmenená zostava, tak ako to chalani v týme vidia? Je to veľmi zaujímavé, že Bratislava funguje, vlastne je tam 3000 hráčov v malom futbale, hráme tam vlastne, je tam aj Blnovka, ktorá vpada po top ligu, takisto aj top liga, ktorá je v Bratislave, je tam asi najviac mužstiev a tak mali sme problém sa vyskladať. Čo je strašne zaujímavé, ale tak dali sme to nejako dokopy, čo sme sa poznali. Ivo Buchel takisto chýbal, kapitán, držal nám palce, je chorý. Snáď na budúce už budeme zase v lepšom zložení a bude to vyzerať aj trošku z našej strany, čo sú tej hry týka, tak lepšie. Dobre, takže ďakujem krásnejšími za rozhovor a gratulácia k tomu bodu a verím, že v ďalších zápasoch to bude ešte lepšie. Ja by som si pred kameru prizal aj Mareka Beňa, zástupcu Trenčína. Marek, možno z tvojho pohľadu budeme trošku hodnotiť, že smolná remíza, predsa len fantastický výkon v prvom polčase a aj tie nasledujúce minúte v úvode druhého polčasu. Prakticky by sme ťažko hľadali chyby vo výkone Trenčína, ale potom prišli pár minút, neviem, či to bolo nekoncentráciou, ale prišli 2 góly a potom v ten nadstavený tretí remízovi. Ty takto po zápase tesne ako hodnotíš túto remízu? Tak určite nás táto remíza mrzí, lebo sme mali zápas vo svojich rukách, vyhrávali sme 3-0, 7 minút do konca, celý zápas sme mali pod kontrolou, super nemal viac menej nejakú šancu vyloženú. No dostali sme 2 góly za 10 sekúnd, čo posadilo supera na koňa a ešte posledné sekunde smolný gól, no čo k tomu dodať, no mrzí nás ten výsledok, ale aspoň nás môže tešiť náš herný prejav a vidím oproti minulej sezóne zlepšenie, čo sa týka nejakého herného prejavu. Určite áno, hlavne tá druhá otázka bude smerovať k výkonu mužstva, pretože po organizačnej stránke, po defenzíva, ofenzíva, brána, všetko fungovalo. Vyzerá to, že Trenčín má našlapnuté na vyššie ciele ako v minulých sezónach? Tak tie ciele boli vždy také, že postúpiť zo skupiny, respektíve sústrediť sa od každého zápasu na najbližší zápas. A tak verím, že túto sezónu sme postavili tým, ktorý postupí zo skupiny a zamieša tam trošku tie karty, už aj nejaký play-off. Ale čo sme mali dneska aj nových chalanov, výborne zapadli do našeho konceptu. Čo sa týka nejakého sebavedomia, aj zodpovedne hrali, takže sme s nimi veľmi spokojní. Musíme sa ešte dotknúť takých historických štatistík. Bratislava, respektíve vy ste hrali proti Bratislave 4-krát, 4-krát ste prehrali. Dnes to už vyzeralo fakt do posledného okamihu, že to zlomíte. Čo podľa teba ešte chýbalo tomu, aby ste si dnes odnesli plný počet bodov? Tak dnes už asi len tá koncentrácia na konci zápasu. Mysleli sme, že asi máme zápas vo vlastných rukách, nič sa nemôže stať. No bohužiaľ opak bol pravdou, takže sústrediť sa do posledného hvizdu, to nám chýbalo, no, koncentrácia.
Marek, krásne ďakujem za rozhovor. Veľa zdaru trenčianskému výberu do ďalších zápasov. No a my, vy, milí diváci, o malý okamih bude nový stream, ktorý začne presne o 21:00, kedy sa nám predstavia ďalšie dva týmy skupiny, a to Nitra a Trnava. Takže pozývame vás, aby ste si pozreli aj druhý zápas dnešného večerného programu.